V dnešnom návode sa naučíme, ako vytvoriť tetovanie na tele človeka, kde pôvodne tetovanie nebolo na takom obrázku. Čiže vidíte, že v týchto vrstvách jedna, druhá, mám obrázky alebo fotografie, kde sa nachádza tetovanie. Vypnúť, zapnúť. Tento návod je robený vo Photoshope CC, ale jasné, že funguje aj v starších verziách a ja mám ako jazyk zvolený angličtinu. Tak vymažem obidve vrstvy, v ktorých sa nachádza tetovanie. Tak. A poďme na to. Čiže mám prichystané obrázky, ktoré chcem použiť ako tetovanie. Začníme lebkou. Obrázok lebky si musíme preniesť do obrázku hasiča. Je strašne veľa spôsobov. Ja používam spôsob Ctrl+A, vyberem celý obrázok, Ctrl+C, skopírujem, môžem zavrieť, obrázok mám skopírovaný v pamäti a Ctrl+V vložím ho do obrázku. Takže dám ho približne na to miesto, kde chceme mať tetovanie, v mojom prípade na ruke. A prvé, čo spravím, zmením spôsob krytia vrstvy, čiže tu je vrstva s tetovaním, zapnem, vypnem a zmením z normálneho na color burn. Tak. Čiže vidíte, že biela farba zmizla, tu si nevšíma tento spôsob priehľadnosti, ostala vlastne iba lebka. Nástrojom posun si ju môžem umiestniť presne tam, kde chcem. Tak, vidíme, že lebka je prehnane výrazná, ako keby presýtené farby má. Spravíme to jednoducho, len znížime priehľadnosť vrstvy. Ja som dal priehľadnosť na 47, ale vidíte, ako pozeráte. Tak, aby to vyzeralo prirodzene. Dobre, takže lebka je na mieste. Tak, samozrejme, aby pôsobila dojmom, že naozaj sa nachádza na tele, čiže obopína ruku a není tam len vyslovene prilepená, tak spravíme ešte takúto vec. Edit, transform. Ideme transformovať obrázok a dáme položku, vybereme položku wrap. A sa ťahaním za jednotlivé rohy vidíte, ako sa obrázok deformuje. Snažíme sa vytvoriť dojem, že je vlastne kopíruje tvár ruky, ako idú svaly na ruke. Tak, keď sme spokojní, dáme OK. Čiže lebka je hotová. A ja ešte používam ďalšiu fintu. Keď pozeráme, ako dopadá svetlo na modela, alebo na postavu, ktorá je na fotografii, tak jasné, že miesta tu na hore sú svetlejšie, tu sú tmavšie, tým pádom aj plámene z lebky, ktoré vychádzajú, by mali byť tu svetlejšie. Čiže vložíme masku, tu dole sa nachádza, máme označenú vrstvu, v ktorej sa nachádza tetovanie, v našom prípade lebka, a dáme masku. Maska sa nám tu objavila, tento biely štvorček. Biela znamená, že vlastne všetko, čo je v danej vrstve, tak je viditeľné. No a my chceme niektoré časti zneviditeľniť alebo znížiť ich viditeľnosť. Takže zoberieme si nástroj brush, štetec, a farbu si zvolíme tu na čiernu. Môže byť čierna, môže byť čierna, biela. Čiže my chceme, aby štetec maloval čiernou farbou. Tunak máme zase priehľadnosť šteca. Keby sme mali 100%, pozrite sa,
vlastne všetko, čo pretriem, zmizne, vrátim naspäť, ale my chceme len jemne znížiť priehľadnosť tejto vrstvy, takže ja si dám priehľadnosť na nejakých 10%, zväčším si priemer a nenápadne malujem opatrne. Vidíte, ako postupne sa zosvetľuje. Takisto zosvetlím aj tieto plamene, aby neboli vlastne najtmavšie z celého tetovania plamene, ktoré sa nachádzajú na kraji. Tie by mali sa vlastne ísť do stratená a nie naopak. Nech dominuje lebka, pohľad. Tak, lebku máme. To bol jeden spôsob. A poďme na spomínané drôty. Osnatý drôt, ktorý som dal, že sa točí okolo zápestia. Takže zase otvoríme si súbor, kde máme, ja som si stiahol takýto obrázok s rôznymi druhmi tetovania, alebo návrhov tetovania. Mne sa najviac páčil tento motív, takže ho chceme vlastne vybrať celého obrázku. Zase je milión spôsobov. Použijem vyberem si nástroj lasso. To je vlastne nástroj, ktorým sa dá vybrať z obrázku fragment, ktorý chceme, a obkresľujem daný motív tak, aby som ho tam celý dostal. Máme. Keď pustím myšku, pri dokreslení vidíte, mám vlastne spravený výber. A zase stlačím Ctrl+C, tým pádom kopírujem len to, čo bolo dnuka vo výbere. Môžem toto zavrieť. A Ctrl+V a mám vybraté presne to, čo som chcel. No, zase použijem Edit Transform a môžeme si dať vlastne Free Transform. Tak. A natočím si do smeru, ako si predstavujem, že by malo ísť tetovanie. Zmenším ho. Tak. Keď som spokojný s veľkosťou, aj s natočením, dám OK, odfajknem. No a zase, aby nám zmizla vlastne biela farba, ktorá je na pozadí, zmením spôsob krytia vrstvy, takže tu v tejto vrstve, vidíte, tu sa nachádza nové tetovanie, zmením ho na multiply, tiež jedna z možností. Multiply vlastne znamená, že tmavé farby zvýrazňujeme, ešte viac ich zvýrazní, kdežto svetlé farby, biela je vlastne najsvetlejšia, tie naopak, tie ignoruje, tie zmiznú. Priblížim. Tak, takže vidíme tu, ak máme tetovanie. Samozrejme priehľadnosť zase znížime, aby to nebolo preexponované. Môže byť. A ďalšia vec, vidíme, že už v tomto prípade napríklad ja som mal zámer už to neťahať do farieb, myslím tým, čo bola pôvodná farba, ako tu vidíte, že mi červená vyskakuje. Ja som sa rozhodol, že to vlastne prefarbím, takže v tom prípade ideme prefarbovať túto vrstvu, v ktorej sa nachádza to tetovanie, tým, že vložíme nad neho nejaký filter.
vkladá sa to týmto tlačítkom. Ak však chceme, aby ten filter, keď ho vložíme, ovplyvňoval len túto vrstvu a žiadnu inú, aby nám hneď vybehla táto možnosť zakliknúť si, tak stlačte tlačítko Alt a keď máme stlačené tlačítko Alt, tak stlačíme výber filtra a ja chcem dať Hue and Saturation, stále máme stlačené Alt a vlastne pustíme tlačítko na myši a vyhodí nám, že chceme dávať novú vrstvu, má to byť Hue and Saturation, ale toto je najdôležitejšie, odkliknúť, aby tento filter alebo efekt tohto Hue and Saturation pôsobil len na vrstvu pod tým. Takže dám, že chcem len aby na ňu, OK, a vidíte, táto malá šípočka znamená, že všetko, čo ovplyvním, Hue and Saturation, tak bude vlastne sa ukazovať len na vrstve pod tým. Nikde inde to nebude mať pôsobenie. Dvakrát kliknem a otvorí sa nám vlastne tabuľka s nastavením. No ja som použil nastavenie 49. Tak, ešte raz 49. Dobre. Takto, minus 49. Mám to tu napísané na papieri a nevšímam si znamienka. Takže vlastne nič som nespravil. Ešte raz vám to ukážem, toto bolo pôvodné. Čiže takto to vyzerá. Ako je vrstva a ja som ju len vlastne odfarbil. Dal som minus 49, minus 50, aby mi čím menej tej červenej farby presvítalo z pôvodného obrázku. Takže vzdialim sa. Tak máme prvú časť tetovania a chceme vytvoriť dojem, vlastne, že tetovanie ide okolo zápestia, čiže vidíme jeden, druhý, napríklad tretí vzor toho istého tetovania. Takže vrstva, v ktorej je tetovanie, tu ju máme, nad ňou ovplyvňuje ju filter, tak ju chceme vlastne skopírovať a spraviť z nej ďalšiu samostatnú časť, ktorú môžeme posúvať. Takže zase milión spôsobov, napríklad označím si vrstvu, dám Ctrl+A, tým pádom som vybral všetko, čo je v tej vrstve Ctrl+C, len samozrejme teraz nedám Ctrl+V, lebo je nad ním presne to Hue and Saturation, tak aby sa vrstva nechcela zmestiť medzi ne a tým pádom by toto spojenie, že ovplyvňuje len vrstvu pod tým, nám zrušila. Tak klikníme na Hue and Saturation a vždycky vlastne keď dáme Ctrl+V, tak o vrstvu nad tým vytvorí. Čiže dám Ctrl+V a vidíte tu, na to je presne. Čiže môžeme ju stiahnuť dole. Tak. A v podstate môžeme si ju skopírovať ešte raz, tým pádom už není tam žiadne spojenie, tak len chytíme vrstvu, novú vrstvu, v ktorej je tetovania. Prídeme nad ikonku, ktorá dole znamená vytvorenie novej vrstvy, ale pretože my v ruke držíme vrstvu, tak v Photoshopu vravíme vytvor presne túto vrstvu. A zase tu je nová vrstva, nevidno ju, chytím, posuniem, tak. Takže tu je tretia. No. Máme vytvorené 3, ešte si ich poposúvam. Môžeme to robiť viacerými spôsobmi, ale keď stlačím pravé tlačítko, tak mi vlastne vyhodí tabuľku so všetkými vrstvami, ktoré sú na obrázku. Vždy ide o tej najvyššej. Ja už mám na tým toľko vrstiev, že nejdem riskovať, ale keby ste tam mali len vlastne tieto pôvodný obrázok a 3 vrstvy, tak vám hodí len to. Takže kliknem na prvú. Posuniem si ju viacej tu, druhú posuniem k nej a posledná vrstva bude tu. Nastavenia dať úplne tie isté, čiže v tomto prípade vidíme multiply.
Multiply dáme všade. Kde sme multiply? Takisto na poslednú. No kde si? Tak. A takisto samozrejme priehľadnosť 72. Dajme menej. Tak. Dajme na 60. To isté dajme tu. Čiže napíšem 60 Enter. A to isté na tejto. 60 Enter. A 60. Tak, označiť celé 60 Enter. Dobre, máme 3 vrstvy. Táto posledná je nejako ďaleko, tak si ju posuniem bližšie. Dobre. No a keď to máme hotové, tak samozrejme ešte spraví to isté, čo tu. Čiže Hue and Saturation vložiť. Pozrime si. Malo tu byť minus 47. Som to zabudol uložiť, tak. A to isté vlastne dáme všade. Čiže ešte raz si zopakujeme ten postup. Keď chcem, aby to ovplyvňovalo len vrstvu, presne stanovenú vrstvu, takže z položky vidíte, čiže vytvoriť novú vrstvu úprav, stlačím tlačítko Alt, vtedy kliknem ľavým tlačítkom myši, otvoria sa mi možnosti a vyberem si úprava vrstvy Hue and Saturation a nezabudnú vždy kliknúť áno, chcem, aby to pôsobilo len na vrstvu pod tým. Táto malá šípočka nám to vždycky pekne ukáže. Takže len dá minus 45 Enter, zavrieť a to isté spravím na poslednej vrstve, to je tá úplne napravo. Čiže Alt, kliknem Hue and Saturation, áno, chcem len na vrstvu pod tým a odfarbiť minus 45. Takže máme všetky 3 vedľa seba. A samozrejme zase spravíme to isté, čo s lepkou, aby to pôsobilo vieryhodnejšie. Čiže vlastne, že nejde tetovanie priamo rovnako, keby niekto priložil pravítko a tetoval. Takže použijem Edit, Transform, Wrap. Tak. A snažím sa vlastne posúvať tak, aby išlo tetovanie do oblúka. Čiže konce tým smerom a stred. Mám OK. To isté na ďalšiu. Edit, Transform, Wrap. A úplne to isté, čiže konce vlastne môžem nechať. Dvíham stred. Dvíham. Posúvam ho doprava. Tak. Druhá tetovačka. Tak, OK. Posledná nám ostala Edit, Transform, Wrap. A zase to isté. Takže no, keď som spokojný, ja som, OK. Tak, tetovanie by mohlo byť vlastne hotové, len sa musíme zbaviť časti, ktoré trčia nad a pod rukou. Aby sme to nemuseli robiť samostatne v každej vrstve, tak si všetky vrstvy zgrupíme do jednej skupiny. Takže označíme vrstvy, ktoré chceme spojiť. Prvá, stlačím tlačítko Shift alebo Ctrl, úplne jedno.
hop, hop. A vidíte, no ešte aby som nezabudol aj tak, ešte raz od hornej stlačím až po spodnú. Čo ho nechceš zobrať? Tak, dobre. Takže keď mám označené všetky vrstvy, v ktorých sa nachádza tetovanie, to trnie spletené, tak prídem hore, vlastne pri ponuke, ako sú všetky vrstvy, tak v hornej časti vidíte tu tento malú šípku, tento trojuholník, stlačím a vyhodí mi možnosti, čo sa dá s vrstvami robiť. A mňa zaujíma vytvoriť novú skupinu z vrstiev. Čiže z vrstiev, ktoré som označil. Kliknem a mám napísať meno tej skupiny. Nazvem to tetovanie a stlačím OK. Čiže vidíte, vznikla mi tu nová vrstva, ale vlastne je to skupina zo skupenie vrstiev, v ktorej keď zase stlačím tento malý trojuholník, tak sa mi to znova celé rozbalí. Vidím, čo je vo vnútri. Stlačím znova a zabalí sa. Keď teraz vypnem, tak vidíte, zmiznú všetky naraz. Takže sú dnu. No a teraz chcem vlastne toto vymazať. Robím to zase len pomocou masky. Nepoužívame gumu iba v extrémnych prípadoch, lebo keď sa použije guma, už sa vlastne nikdy nedá vrátiť naspäť tomu, čo už vygumujem. Môžem zase začať od znova. Takže použijem masku. Tunak sa nachádza. Čiže vidíte, aj píše mi vložiť masku. Čiže stlačím. Vložená maska. Je celá biela, takže znamená všetko vidno. Všetko, čo je vo vrstvách vidno. A ja si zoberiem štetec s čiernou farbou. Krytie v tomto prípade chcem 100%, lebo chcem to dať úplne preč. Stlačím pravé tlačítko a to už poznáte. Zmenším si polomer šteca a jednoducho malujem. A tým, že malujem čiernou farbou po maske, tak mi vlastne mizne alebo zneviditeľňujem to, čo sa nachádza v zoskupených vrstvách. Zväčším si a samozrejme tu už idem opatrnejšie, čiže si zmenším polomer, dokonca si môžem aj tvrdosť okraja šteca zvýšiť a snažím sa vymazať presne tam alebo masku prekresliť presne tam, kde končí okraj ruky, to isté na druhej strane. Tak. No a samozrejme použijem presne tú istú fintu ako pri lepke. Verím, že pri okrajoch zápestia takisto vlastne sú odlesky a už by nemalo byť tetovanie tak viditeľné, čiže znížim si zase na nejakých okolo 10%. Tvrdosť dám na minimum a opatrne prekresľujem čiernou farbou a tým pádom znižujem priehľadnosť. Takisto keď sa pozrete, ako ide ruka a ako vlastne kde je osvetlená, kde je tmavá, tak ja spravím úplne to isté tam, kde je osvetlená ruka. Tam znížim priehľadnosť, tam, kde je tmavá, tak tam nechám samozrejme tmavšie. Čiže obrázok vidíte v plnej kráse a máme dve vrstvy. V jednej vrstve máme tetovanie na ruke, v druhej vrstve máme tetovanie na pleci alebo na bicepse. Takže to je vlastne taký najjednoduchší alebo základný spôsob, ako vytvárať tetovanie bez toho, aby sme museli sa natrápiť. Stačí si zohnať správny obrázok, ideálne na bielom pozadí samozrejme, a v tom prípade je to jednoduché.